Zdravím všetkých hráčov, nachádzame sa pred novým retail shopping parkom v Podunajských Biskupiciach v Bratislave. Z Brusu novo otvorený tento mesiac v decembri 2025. Máme tu zopár všelijakých obchodov, hore ešte nedostávané, ešte tam nejaké pribudnú, ale čo nás zaujíma dnes je action. Pretože včera som tu zistil, že tu predávajú videohry, tak dnes som sa vrátil, že natočím video pre vás, pre ľudí, pre hráčov, možno aj pre rodičov, ktorí chcú nejaké darčeky na Vianoce. Tak poďme sa pozrieť na to, že čo tu majú. A je to tu, pozrite sa na to, naozaj sú tu videohry, konkrétne na Nintendo Switch jednotku a naozaj za 11,49, čo je neuveriteľné. Prvá hra, ktorú chytám do ruky je Gigantosaurus The Game, detská hra pre chlapcov, hlavne má tak 6-10 hodnotenie, nič moc. Tu môžete vidieť, že hra je iba na stiahnutie, čiže má iba ten kód. A vidím, že asi všetky hry to majú, no. All Star Kart Racing, to je v celku fajn hra. Avatar The Last Airbender, to je dosť slabota. Just Dance 2023, to je celkom fajn hra pre rodičov s deťmi, aby si zatancovali. All Star Kart Racing, veľa hier sa tu opakuje, hej, čo môžeme vidieť. Tu je All Star Brawl 2, toto je celkom fajn hra, to dostávalo také, že 8, 8 z 10, to je celkom fajn hra, taká nejaká obdoba Smash Bros. Rabbids Party, to tiež nie je úplne zlá hra, to dostávalo tak sedmičky. Trolls Remix Rescue, to je určite nejaká hovadina. Cash Grab pre decka. Ako sa tak pozerám, žiadne nejaké známejšie značky tu nie sú. Žiadni Pokémoni nie sú tu v dohľade. Žiadny Super Mario tu nie je. Vám sa tu všetko opakuje. Pozrieme ešte tu, či sa tu niečo nenachádza. Všetko hry, ktoré sme už videli. A čo som si všimol, skoro všetko sú to hry od Nickelodeonu, od Gamil Entertainment. S nimi mám veľmi zlé skúsenosti, to sú väčšinou dosť sračky hry. A úplne všetky sú na stiahnutie, ako si môžete všimnúť, takže tieto hry neobsahujú žiadny cartridge, iba kód na stiahnutie a tu je dokonca nálepka, že to nemá žiadnu hodnotu a kód bude aktivovaný tým, že dostanete asi bloček na kase. Takže aj ľudia, ktorí by sa rozhodli si toto rozbaliť a iba si zobrať ten kód a ukradnúť si to, tak im to asi nebude fungovať, lebo musia dostať bloček na kase. A tu je konečne niečo zaujímavejšie. Sonic Colors Ultimate, to je celkom solid hra, tu dostávalo také sedmičky. Toto by mohlo mať aj zberateľskú nejakú hodnotu, keby tam nebol, že iba kód na stiahnutie, keby tam naozaj bola cartridge vnútri. Čo je extrémna škoda. Ale všetky hry teda majú jednotnú cenu, 11,49, čo akože je fajn, ja si myslím, že tieto hry tak za lacno, za takéto ceny už nenájdete nikde. V žiadnych gameshopoch rozhodne nie, jedine tak z druhej ruky, ale márne by sme tu hľadali nejakých Pokémonov, Super Mariovcov, Zeldu, Animal Crossing, Donkey Kong, alebo aj dokonca nejaký prastarý Minecraft, ktorý je známy na Nintendo Switch, ani to sa tu nenachádza. Nachádzajú sa tu ešte aj nejaké ďalšie gamerské doplnky za úplne že lacné ceny. Aká je to kvalita, to vám neviem povedať, testovať to nebudem, ale ak niekto vie, dajte v komentároch vedieť. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.